Čo keby sa Jozef Maximilián Petzval nenarodil pred 200 rokmi? Čo keby sa narodil o 150 rokov neskôr? Možno by sme nikdy nemali fotoaparáty, kamery a nepozerali by sme sa teraz na filmy v televízii. Alebo si veda vždy nájde cestu? Dajme tomu, že sa Jozef Maximilián Petzval narodil v roku 1985 v dedinke na východnom Slovensku. Na gymnáziu takmer prepadol z matiky, ale nakoniec predsa len zmaturoval a odvtedy sa s ňou nerozlúčil. Po štúdiách sa stal radovým učiteľom v zapadlom mestečku na východe Slovenska. Tam dlho učil matiku, až kým... Tak žiaci, KP je perióda, ktorá sa používa spolu s tangencom a kotangencom, nikdy však nie so sinusom a kosinusom. Pochopili ste to všetci? Áno, pán profesor. Tak, a teraz riešte príklady, čo sú na tabuli. A to toľko? Zdá sa ti to málo? Ja kľudne dopíšem ďalšie, ak bude ľudí ticho. Žiaci, máte doma niekto takého foťák? Nemáme. A to vám nevadí, že ak sa chcete sfotiť, musíte na jeden záber pozovať aj 10 minút? Pravdu povediac mi to vadí, ale nikto ešte nevymyslel nič lepšie. Nikto nič lepšie nevymyslel. No dobre, pokračuj. Petzvalovi to nedalo pokoja. Hneď po príchode do učebne chémie a fyziky začal čmárať do zápisníka a vymýšľať, ako zrýchliť pomalé fotografovanie. Pracoval počas každej voľnej chvíle. Jeho úsilie sa vyplatilo. Zistil, v čom je chyba a pustil sa do konštrukcie svojho objektívu. Len čo ho dokončil, vybral sa vyskúšať ho. Štajžiaci, dnes prvýkrát vyskúšame môj nový vynález. Spravíme si fotku. Zoraďte sa pred kamerou, hej, no? Hotovo. Tak rýchlo, veď vám to nič neukáže. Zajtra tú fotku vyvolám a uvidíme. Na druhý deň prišiel s fotografiou v rukách. Hurá! Hurá, mám to! Mám ju! Ste tu všetci! Aha! Všetci! Pán profesor, vy ste genius. Môžete spracovať medzi počítačovej firme, ktorá sa zaoberá rozvojom nových technológií. Vašim vynálezom môžeme zmeniť svet. Skontaktujem vás s ním. Dobre. A tak prišiel za Petzvalom pán Friedrich Voigtländer, ktorý spolu so svojím tímom prevzal jeho vynález. Zanedlho ho vylepšil natoľko, že svet zaplavili farebné a moderné fotoaparáty. Obaja boli spokojní so svojou prácou a Petzvala ocenili na svetovej výstave v Paríži. Kto vie, keby sa Jozef Maximilián Petzval narodil teraz, možno by sa to stalo presne tak. A možno by nevynašiel nič a naďalej by len znudene učil matiku a my by sme nikdy nepoznali moderné kamery a fotoaparáty. Alebo si veda vždy nájde cestu. A ako to bolo naozaj? V skutočnosti sa Jozef Maximilián Petzval narodil 6. januára 1807 v Spišskej Belej. Študoval na gymnáziu v Levoči, kde sa začal zaujímať o matematiku. Po dokončení Pešťanskej univerzity Institutum Geometricum
a získaním magisterského titulu pôsobil ako profesor matematiky, mechaniky a praktickej geometrie na Piešťanskej univerzite, neskôr na univerzite vo Viedni. Tu sa popri matematike intenzívne zaoberal aj fyzikou, a to hlavne fotografickou optikou. Na podnet kolegu sa začal zaujímať o prácu Louisa Dagera a pokúsil sa zdokonaliť jeho objektív. Spolupracoval s Friedrichom Voigtlanderom, ktorý rozšíril Petzvallov vynález do sveta. Petzvallovým objavom je achromatický dvojitý objektív, základ pre rozvoj fotografickej optiky. Jeho optické výpočty boli aj základom zdokonaľovania teleskopov, mikroskopov a projekčných prístrojov. So zdokonaľovaním objektívu neprestal až do smrti, ale zaoberal sa aj inými odbormi fyziky. Na jeho pamiatku je v Spišskej Belej postavené múzeum venované jeho životu a tvorbe. Zomrel 17. septembra 1891 vo Viedni.